Bol som bežný žiak základnej 9-ročnej školy. Môj prvý zoskok som robil prvé alebo posledné prázdniny na ZDŠke. Mal som 15 rokov, 9 mesiacov a 1 deň, keď som robil prvý zoskok. Vtedy bola hranica veková najnižšia 15 rokov, 9 mesiacov. Strašne som sa bál výšok. Mal som proste panický strach pozrieť sa z druhého poschodia. A po školách chodili kadejakí osvetoví pracovníci. No a jedným z tých osvetových pracovníkov bola nádherná baba v krásnej kombinéze, ktorá nám došla vyprávať niečo o nejakom paraštizme. 1977, prvý zoskok. A bolo tam dosť báb. Pre moje šťastie, nakoľko, keď som sa pozrel pred výskokom, aj keď sa mi tam nechcelo z toho von, na tie dievčatá, ktoré sa usmievali, musel som. Pre mňa to bola ešte dlho rozprávka. Niečo neskutočné, niečo pohľad z výšky. Začiatky RVčok v Československu boli také rozpačité. Bola to jedna z disciplín, ktorá nebola moc preferovaná. Československý paraštizmus sa uberal smerom skôr klasických disciplín, čo bola presnosť pristátia a nejaký ten komplex figúr. Až my sme sa rozhodli, že teda chceme skákať nie klasiku, že sa v tom vzduchu sami nudíme alebo bojíme a potrebujeme tam nejakú väčšiu partiu okolo seba. A zbadali sme tieto zoskoky. Chytili sme sa toho, že budeme to skákať. Začali sme to pretláčať, začali sme tlačiť na našich inštruktorov, že by sme sa chceli tomuto venovať. Mali sme svoju štvorku. Mali sme to šťastie, že sme sa nominovali potom na majstrovstvá sveta. V podstate neumiestnili sme sa na nejakých popredných miestach, samozrejme, ale tie skúsenosti boli na nezaplatenie. Mali sme už možnosť vidieť, ako to chodí vo svete, ako sa tí ľudia pripravujú. Samozrejme sme nasávali všetko, čo tam bolo, až aby sme to mohli zase troška rozvinúť u nás, keď sa vrátime domov. Rekordy po 77. roku, ktoré boli RVčkové, teda vo väčšine som bol. Prvý ten rekord československý, ktorý sme my skočili, bol 24 ľudí. A potom sa to pomalinky dvíhalo 25, 28. Najväčší slovenský rekord, alebo slovenská zostava, ktorá sa skočila, bola 30 člena. A ten najväčší, bol to kemp v Poľsku. Kamarát, ktorý tam bol rok predtým, mi povedal, že takáto akcia je. Poslal som tam nejakú prihlášku, napísal som, koľko mám zaskokov, koľko skáčem, čo som skákal. A samozrejme nejaké tie mená na referencie, to boli väčšinou ľudia, ktorí tam už boli, ktorí skákali väčšie zostavy. Prvé zoskoky som rozmýšľal, či sa nesadnem do auta, nepôjdem domov. Treba pár tých zoskokov, aby sa tí ľudia zosúladili a prešli na jednu vlnu. Tí ľudia sa začali spolu dýchať, začali rozmýšľať rovnako. Úžasné veci sa tam diali. Človek ide po letisku a naraz ho chytí baba za ruku. A začali sme spolu dýchať. Chvíľku sme takto dýchali, pustila ma, povedala ďakujem. A rozišli sme sa. Čiže pri tých zoskokoch sa z veľa ľudí stáva jeden.
No a zrazu som bol v 113 členej zostave, ktorú sme úspešne odskočili. Čo by som robil, keby som teraz začínal? V podstate to, čo som robil, keď som začínal. Najprv by som sa zaujímal o to, čo chcem robiť. A zaňal by som nejaké, a teraz tých informácií na tom internete je strašne veľa. Pozaňal by som si informácie ohľadne toho druhu zoskoku, ktoré by som chcel robiť. Snažil by som sa dostať do spoločenstva ľudí, ktorí rozmýšľali veľmi podobne. A rozhodli sa preto obetovať čas, peniaze, a niekedy nemalé. A proste išiel by som za tým. Prečo by som išiel do nového slovenského RV rekordu? Lebo sa dlhé roky neprekonal ten starý. Lebo sa zase nazbieralo kopec ľudí, ktorí by to mohli spraviť. Lebo je to perfektné. Lebo je človek voľný, dokáže lietať. Lebo je v tom kolektíve dobre. Lebo sme na jednej vlne. Preto by som išiel skákať slovenský rekord.